Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa Mavu, čo je HTML vylepšené o atribúty a vďaka tomu dokážeme iba pomocou samotného HTML premeniť statické webové stránky na reaktívne webové aplikácie. V dnešnej lekcii sa budeme venovať funkcii, ktorá dokáže pracovať s výrazmi, pričom výraz nám predstavuje hodnota atribútu, vlastnosť hodnota atribútu, property. Začneme klasicky, vytvoríme si priečinok mavko, prejdeme do tohto priečinku, vytvoríme si súbor index.html. Budeme pracovať s editorom Visual Studio Code. Tak otvoríme náš priečinok v tomto editore. Využijeme emet, základnú šablónu stránky. Názov bude funkcie a mavo. Importujeme si CSS a JavaScript. Naformátujeme si to a začneme vytvárať Mavo aplikáciu. Použijeme atribút MVApp. Meno aplikácie bude Yeti. Ako úložisko použijeme lokálne úložisko. No a vytvoríme si aplikáciu, mocninovú aplikáciu. Budeme mať dve vstupné polia, číselné polia. Typ bude číslo, aby sa nám objavili malé šipky, pomocou ktorých môžeme hodnotu čísla meniť. Vlastnosť bude pri prvom čísle základ. Základ mocnený a predvolenú hodnotu si nastavíme na dvojku. Teraz ideme vytvoriť exponent. Takže vlastnosť nazveme E, hodnota bude 3. No a výsledok si zobrazíme v značke span. Bude sa to rovnať. Ideme pracovať s výrazmi, takže použijeme tieto hranaté zátvorky. Použijeme funkciu pov, ktorá nám urobí mocninu a tá funkcia potrebuje dva argumenty, základ a exponent. Vyskúšame si, či stránka funguje, tak si spustíme server. Server bol nainštalovaný pomocou NPM. Máme tu 2, na tretiu sa rovná 8. Tu máme tie spomínané šipky, zmeníme to,
3 na 3 je 27. Môžeme meniť aj exponent, 3 na 2 je 9. Samozrejme, to môžeme ukladať, keď použijeme clear, tak sa obnovia predvolené hodnoty. Končím túto krátku lekciu, kde sme si ukázali jednu funkciu na prácu s premennými v MAVO.